jediný Boh a zmysel života. Predstavte si rad ťažkých kameňov, ktoré sa o seba opierajú. Ak sa každý kameň opiera o ten za ním a ten za ním sa tiež opiera o ďalší, všetky kamene spadnú. Aby zostali stáť, na konci musí byť niečo, čo sa o nič neopiera. Niečo dostatočne silné na to, aby všetko udržalo. Niečo, čo stojí samo o sebe a nezávisí od ničoho iného. Všetko vo vesmíre je ako tie kamene. Tak ako sa každý kameň opiera o iné kamene. Aby zostal stáť, všetko vo vesmíre potrebuje mnoho iných vecí len na to, aby existovalo. Vy závisíte od vzduchu, vody a jedla. Jedlo závisí od zeme, dažďa a slnka. Slnko závisí od fyzikálnych zákonov. Kamkoľvek sa pozriete, jedna vec závisí od niekoľkých iných vecí. Veda tieto súvislosti opisuje veľmi dobre. Hovorí nám, ako jedna vec závisí od druhej. Ale nevysvetľuje, prečo celý ten rad kameňov vôbec stojí. Neodpovedá na otázku, čo je dostatočne silné na to, aby všetko udržalo. Aby sme to pochopili, musíme sa pozrieť za reťaz závislých vecí. Musí existovať bytosť, ktorá všetko udržiava, ale sama sa neopiera o nič a od ničoho nezávisí. Túto bytosť, ktorá udržiava všetky veci, ale sama nie je ničím držaná, nazývame Všemohúci Boh. Zmysel života, Všemohúci Boh nás teda stvoril. Rovnako ako všetko okolo nás. Keď sa rozhliadneme okolo seba, vidíme, že všetko má jasný účel. Slnko zohrieva zem a dvíha vodu do neba, čím vytvára oblaky. Vietor pohybuje oblakmi. Dážď z oblakov spôsobuje, že rastliny rastú. Rastliny a zvieratá poskytujú potravu pre ľudí. Nič vo vesmíre nevyzerá náhodne ani bezúčelne. Keď aj neživé veci majú účel, vyvstáva logická otázka. Prečo Všemohúci Boh stvoril ľudské bytosti, ktoré majú zjavne najvyššiu úroveň inteligencie a vedomia? Aby na túto otázku odpovedal, Boh vyslal poslov, aby doručili jeho posolstvo ľudstvu. Od prorokov Adama, Noého, Abraháma, Mojžiša, Dávida, Šalamúna, Ježiša a Jána, až po posledného posla, svätého proroka Muhammada, mier s nimi všetkými, každý prorok prišiel s tým istým jasným posolstvom. Boh stvoril ľudské bytosti, aby ho uctievali a poslúchali, a tento svetský život je neustálou skúškou našej poslušnosti voči Bohu. Každý náš skutok, slovo, myšlienka a úmysel sú zaznamenávané anjelmi. Okamih smrti je chvíľou, keď sa skúška končí a výsledky sú odhalené. Tí, ktorí žili s vierou vo Všemohúceho Boha a konali spravodlivé skutky, dosiahnu úspech v raji na veky. Tí, ktorí neverili a odmietli Všemohúceho Boha, budú trpieť večným prestom v pekelnom ohni. Ako poznáme pravdu? Ako vieme, že prišli proroci? Zanechali po sebe Božie knihy, ktoré prijali od Boha. Všetky Božie knihy sa časom skazili, okrem svätého Kur'anu, ktorý je dokonale zachovaný dodnes, o viac ako 1400 rokov neskôr. Ale ako vieme, že Kur'án je skutočne od Všemohúceho Boha? Zamyslíme sa nad nevyhnutnými vlastnosťami Boha. Musí byť bez začiatku a bez konca. Ak by začal existovať, závisel by od niečoho, čo by spôsobilo jeho existenciu. Takže by nemohol byť tou bytosťou, ktorá nezávisí od ničoho iného. Ak by prestal existovať, potom nemôže byť bytosťou, od ktorej všetko závisí, pretože jeho koniec by znamenal, že všetko ostatné sa skončí. Boh teda nemá začiatok ani koniec, musí byť jediný. Ak by boli dvaja tvorcovia, vôľa jedného by obmedzovala moc druhého a obmedzená bytosť nemôže byť Bohom. Ak by jeden tvorca chcel, aby slnko vyšlo a druhý by chcel, aby zapadlo, uspieť by mohol len jeden. Ten, ktorý zlyhá, je bezmocný a bezmocná bytosť nemôže byť Bohom, od ktorého všetko závisí. A napokon v ničom sa nemôže podobať svojmu stvoreniu. Ak by sa podobal, bol by závislý rovnako ako ono
a nemohol by byť bytosťou, od ktorej všetci závisia. Teraz sa opýtajte sami seba. Ktorý zo všetkých bohov, ktorých ľudia uctievajú, spĺňa tieto logické kritériá? Je to Boh, ktorý zoslal Svätý Kurán. V kapitole 112 Allah hovorí: Povedz, on je Allah jediný. Allah je nezávislý, nesplodil a nebol splodený. A nie je nik jemu rovný. Jeden Boh, nič nepotrebuje, všetko potrebuje jeho. Večný. Žiadny syn, žiadny otec. Úplne odlišný od stvorenia. Žiadny spoločník, žiadny seberovný. Kurán opisuje Boha presne tak, ako to vyžaduje logika. To nie je náhoda. To je dôkaz, že Svätý Kurán je skutočne kniha zoslaná stvoriteľom vesmíru, všemohúcim Allahom. Pozvanie, preto vás pozývame k islamu. K uctievaniu pravého Boha, ktorý stvoril nebesia, zem a všetko, čo existuje. Ak chcete vstúpiť do islamu, jednoducho povedzte s úprimnosťou: svedčím, že niet Boha hodného uctievania okrem Allaha a svedčím, že Muhammad je posol Allaha. Ašhadu an la ilaha illa Allaha a ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ak sa mýlime, stratíte 3 minúty. Ak máme pravdu, odchodom stratíte všetko v nekonečnom posmrtnom živote. Dvere k večnej blaženosti sú do Korán otvorené. Prejdete cez ne?